Odohralo sa odstúpenie ministerstva, respektíve nemocnice, fakultnej nemocnice v Ružomberku od samotnej zmluvy o zhotovení diela na Prešovskú nemocnicu a zároveň počas toho obdobia sme oslovili skupinu spoločnosti na Slovensku, ktoré sú určitým garantom kvality a sú dostatočne známi, aby sme mohli v tejto stavbe pokračovať a v zásade sme s touto skupinou uzavreli dnes zmluvu, ktorá bude znamenať pokračovanie vo výstavbe tejto nemocnice a zároveň tento týždeň vyhlásime súťaž, ktorá bude reprezentovať úplné dokončenie samotnej nemocnice. U tých hlavných dôvodov odstúpenia od zmluvy, ktoré prebehlo v piatok, bolo predovšetkým kvalita a pevnostné skúšky betónu, ktoré nevyhoveli vo veľkej miere. A dokonca nešlo len o samotnú pevnosť, teda zapracovanie toho betónu, ale pri tých jednotlivých skúškach sa zistilo, že tá frakcia betónu, to znamená veľkosť kameniva, ktorá bola požadovaná na úrovni 16 mm, bola v niektorých prípadoch dokonca 40. Malo to byť mleté, bol to nejaký riečný kameň, čiže v zásade to pochybenie je aj na strane v rámci dodávok toho betónu, ale väčšia časť je na strane toho samotného zapracovania. To umožnilo na konci dňa, že je to také závažné porušenie zmluvy, pretože ak by sme nerobili tento dozor a nekontrolovali, by mohlo následne, keby stavba pokračovala, dôjsť k znehodnoteniu celej stavby a to by mohol byť problém. Problém sa týka len toho jedného poschodia, ktoré je nedostávané, len bolo rozostávané, ktoré je nad tou časťou našej bezpečnostnej základni. Preto vlastne budeme pokračovať v tej bezpečnostnej základni až po koniec hrubej stavby. A samotná nová súťaž, ktorá bude teraz vypísaná tento týždeň, bude v zásade slúžiť na jej dokončenie.